Toto nie je sukňa, toto sú proste nohavice. Perfektný, taký uvoľnený pocit máš z nich, keď si sadneš. Môžeš si nohy rozkročiť, preložiť, úplne stylish a sú v 5 farbách. Môžeš si ich pokombinovať s jednofarebným vrchom, napríklad s touto blúzkou Agatha, ktorá je v 9 farbách. Super takáto béžovo, ružovo, zelená kombinácia. Veľmi dobre sa v nich cítim. Materiál na totál taký príjemný, na leto môžete nosiť celé leto. Môžeš to nosiť aj na bežný deň, ale aj na nejakú príležitosť, na oslavu, lebo vidíte, že to vyzerá úplne elegantne a luxusne. A úplný benefit je, že sú na gumu. Takže čokoľvek by ťa zaujalo, čo som vám dneska poukazovala, tak všetko nájdete